Som starý človek. A vy ste mladí, priatelia. Ale moje meno vám možno nebude znieť cudzo. Som Jules Verne. Každý z nás nosí v sebe od detstva nejaké tajné želanie, ukryté v najskrytejšom kútiku srdca. Celý život som túžil po lodi. A až ako starému mužovi sa mi moja túžba splnila. Ostrá čeleň mojej plachetnice rozráža hladinu mora ako plúh zem. Vietor hvízda medzi lanami a vzduch vonia soľou. Ale nebo mi hrozí uragánom, šíre more tlakom nesmiernych hĺbok a brehy s radnými útesami práve tak, ako všetkým námorníkom. A ja mám pocit, že som s nimi. S nimi na palube, s nimi cítim úzkosť z útesov, ktoré sa neodvratne blížia. A preto píšem príbeh o majáku a jeho strážcovi. Miguel Vázquez. Áno, pane. Čo nového na majáku na konci sveta, Miguel? Maják na konci sveta? Ak tak, myslíte náš maják na ostrove, však všetko v poriadku. Ale na moju dušu ste nazvali maják príliehavo, pane. Z mnohých dôvodov, priateľ môj. Ešte to zistíš. Leží na najjužnejšom konci Ameriky a za ním smerom na juh už nie je nič, len more. Za celých 30 rokov služby na mori som taký pustý a opustený ostrov nevidel. Riedka trávička sem tam, riedky bukový lesík, skály a vietor. Skály a vietor. Náraz na zradné skaliská nevydrží žiadna loď na svete. A tak je ostrov koncom sveta pre každú loď, ktorá sa v búrke a temnote priblíži. Je istou smrťou pre každú posádku, ktorú nik nevaroval. Preto sa starostlivo vybrali strážci majáku a ty si ich veliteľom. Všetci veria, že nesklameš ani na konci sveta, Miguel. Urobím, čo bude v mojich silách, pane. Som o tom presvedčený, priateľ môj. Kedy odišla z ostrova Santa Fe? Už pred 3 týždňami. Odviezla inžiniera a všetkých robotníkov, ktorí maják stavali. Kapitán Lafayette dal skôr, ako Santa Fe zmizla za skalami misu San Juan, nám na počesť vystreliť 3-delové salvy. Dojalo nás to, pane. A najviac Morisa. Najhoršie znáša osamelosť. Má v Buenos Aires ženu. Je to skvelý chlapec a predsa neviem, či bolo vhodné vybrať za strážcu majáka práve jeho. A Felipe? Čože ten za chvíľu je doma hoci kde na svete. Služba ho teší a z majáka má radosť ako pravý námorník. Niečo podozrivé ste nespozorovali, Miguel? Nie. Nie, pane. Píšem veľmi svedomito služobný denník. Ostrov nemával v minulosti najlepšiu povesť. Hovorievalo sa o vykrádačoch trosiek. Nebojíš sa, Miguel? Čo? Čo, pane? Ani robotníci, ani námorníci zo Santa Fe nenarazili za tých 5 mesiacov, čo sa maják staval, na jedinú stopu človeka. Len pár divokých lám sa potuluje po lesoch. Napokon máme pevné obydlie, veľké zásoby potravín, dostatok zbraní a veža majáku má oceľové dvere zapustené do obrovských kvádrov, ktoré odolajú aj poriadnej náloži pušného prachu. Niekedy ani toto všetko nestačí.
Na mori ani plachty, len čajky a kormorány. Už sme si trošku zvykli, chlapci, čo? Čas letí ako štíhla korveta, ktorá rozprestrela všetky svoje biele plachty. A vietor jej do nich fúka ako blázon. To máš pravdu. Celé 3 týždne nebolo dňa bez poriadného vetra. Santa Fe je už v Buenos Aires, Miguel? Dávno, Morris. Buď kľudný. To teda Rosa má už môj list. A dávne nebude stále na veko, Morris. Dobrá práca, dobrá pláca a po 3 mesiacoch služby 3 mesiace dovolenky. Niečo také si môže človek vyslúžiť len na konci sveta. No nemá pravdu, Miguel. Morris to má najťažšie, Felipe. Nás dvoch nikto nečaká. Ale nezabúdajte, priatelia, že nikto z nás nie je sám. Máme jeden druhého. A všetci dohromady veľkú a ušľachtilú úlohu byť dobrými strážcami majáka. Brali dnes ryby, Felipe? Hej, ako zjašené. Chytil som tu sed makrel a k tomu ešte 2-kilovú korytnačku, ktorá si vyšla na prechádzku medzi skaly a skončí u chudera v našom hrnci. No, slušný úlovok. Ušetríme zásoby mesa. Ešte tak trošku zeleniny, keby bolo. A aby ste vedeli, je. Čo? Odkiaľ? Dnes som zabehol až tá do toho bukového lesíka a vyhrabal som niekoľko hrstí korienkov a zalky. Vrchný kuchár zo Santa Fe z nich robieval šalát, jedna radosť. Večer si pochutíte. Výborne, Morris. No. Nesmieme sa príliš spoliehať na konzervy, nikdy sa nevyrovnajú čerstvým potravinám. Ja, keby nás tak prišiel navštíviť pár divokých lám, to by bolo. To by bolo. Nech sa mi ďaleko hľad zmení na dážnik. Na okraji lesíka sa niečo hýbe. Požičaj mi ďaleko hľad, Felipe. Tu je. Lama. No, tomu sa hovorí náhoda. Musíme ju dostať, to si myslím. Počkaj, chlapci. Od majáka sa nesmieme vzdialiť ďalej ako na 3 dostrely puškov. Miguel, takú korisť si nemôžeme nechať ujsť. Vari by sa nič nestalo. Taký krásny kús. Nie si ostatý veliteľ? No, čo keby si si šiel na chvíľu odpočinúť? No. Možno aj zaspíš. No, nešlo by to, Miguel. No, dobre, zažmurím oko. Tiež sa teším na čerstvý rezeň. Hurá! Aby sme ju nevyplašili. Je tam ešte Miguel? Je. Nespúšťam z nej oči. Predkladám bojový plán. Morris sa pokúsi lavu obísť. Ak nebude mať sám istý výstrel, zatlačí lavu k zátoke, kde budem čakať ja. Dobre, už aj letím. Morris, no. Ale pekne potichu. Tieto zvieratá majú neobyčajne jemný sluch a bystrý čuch. Ak ťa zacíti, nedostaneš sa ani k tomu, aby si ju zahnal na dostrel. Neboj sa, Miguel. Dá pozor! Človeče, Morris! To bola rana. Ty si úplný čarostrec. Lama padla ako poťatá. Padla. Po jedinej guľke. Ale strelné rany má dve. Čo? Pozrite. Chlapci, to je vážne. Na ostrove sú ľudia. A nepriatelia. Priatelia by k nám boli dávno prišli. Od dneška platí najväčšia opatrnosť. A nevzdialovať sa od majáka. Nejaká zelenina, Morris. Nedá sa nič robiť. Thank you.
Čerda by už vzal toto skrývanie. Čo sa zasa zlosti, škarka? Už toho mám pokrch, kongre, až potiaľ to. 15 chlapcov, a aj by boli zalezení 5 mesiacov v jaskyni. No čo som, krd alebo potkan? Ale mňa neudrží ani 1000 diablov, aby som sa neuvelebil rovno pod maják. Ja ťa zadržím, Karkan. Veď keď niekto potrebuje labiť nočnú moru, zhasne sviecu, ktorá mu ju môže prilákať. No vidíš, a my potrebujeme šikovnú loď v zálive majáka, tak 150, 200 tón. A s posádkou si predsa poradíme, chlapci, nie? A maják, potom nebude problém. Trčať na mizernom ostrove už tretí rok, z toho pol roka v tejto diere, a pritom mať za viac ako 100 000 dolárov koristi. Zbláznil si sa, Karkante. No čo je, čo si ízate? Starajte sa každý o svoje veci, lebo... Čerda by to vzal. Videl si, ako zavetrili? Nemôžu si dať pozor na hobu. Zapamätaj si, Karkante. Hráme len my dvaja. Len my dvaja. Na polovicu. 50 000 dolárov pre každého z nás. Ostatných sa zbavíme, len čo nám odtiaľ to pomôžu. Budeme si žiť, človeče. Už je na čase, kongre. 3 roky tu tačíme. Škoda našej lode, že sa potopila. Je to tu už na zbláznení. Práve pre tie 3 roky, Karkante, si nesmieme skaziť poslednú nádej. A chlapov drž pekne na krátko, to ti praví. To, že ste strieľali na lamu, nebolo najmúdrejšie. Na majáku u nás nesmú vedieť. Loď na obzore! Čo? Čože? Čo? Čože? Počuješ, Karkante? Loď na obzore! Loď na obzore! Kongre! Kongre! Rýchlo na to vezie! Rýchlo na Tak je to plachetnica tak asi 150 tonová. Práve pre nás. Ak sa dostane do zálivu. A to sa jej podarí, ak nezosilne vietor, ale začína poriadne fúkať. Do čerta. Ale stvieva sa. Nepomôže jej ma ja? Nie. Z tejto strany misu a v takej blízkosti od pobrežia nemôže predsa kapitán maják vidieť. Celkom ako by ju v lodenici boli postavili pre nás. Všetko by sa na ňu krásne pomestilo. Všetko, čo má nejakú cenu. Prkliatý hlupák u kormidla. Zas ju otočil k pobrežiu. Keby som mohol, hneď by som mu prehnal guľku hlavou. Čerťa zober! Lásom jede! Veru ho vezme, Karkante. Zašiel príliš blízko k brehu. Nikdy sa do zálivu nedostane. Roztriešti sa na márne kúsky. No to hovoríš tak ľudne, kongre. Na čo čakáme na tomto prašivom ostrove, čo? No na loď, Karkante, to je jasné. A ja by som práve tejto plachetnici želal, aby sa z toho dostala. Keby bolo isté, že bude plávať maják. Ale ak by sa mala znovu vydať na šíre more, to nech ju radšej vezme čer a hneď u tohto pobrežia, Karkante. Veď preca niečo vezie na palube, nie, kamarád? Vezie, kongre, máš pravdu. Lepšie niečo ako nič. No kam? Kam, holubička? Sem, bližšie. Lodička, vetríček ti pomôže. Veliteľ, nemali by sme tej kačičke trošku pomôcť? Aj maličký oníček na špičke misu, aby k nám trafila. Nie, vietor ju sem zaženie sám. Ráno loď určite nájdeme. Napichnutú na niektorom skalisku. Thank you.
Buľky nie sú muchy, pán Vern, ktoré si sadnú hneď sem, hneď inde. Majú svoje poslanie zabiť. Bojíš sa o život, Vasquez? Však ma poznáte, pane. Bojím sa len o maják a o svojich druhov. Už je týždeň, čo sme objavili guľku z cudzej pušky v tele mŕtvej lamy a nič sa nedeje. Vôbec nič. Buď rád, Miguel. Dni plynú ako predtým. Plazia sa okolo nás, ako to neznáme nebezpečie. A na nás zalahne taká ťažoba, nemáme sami silu zvrhnúť ju z majáka do mora. Prečo nás ešte nenavštívili tí neznámi ľudia? Netrúfajú si? A čo, ak vôbec nejde o nepriateľov, ale o stroskotancov niekde na druhom konci ostrova? Bojujú o život s hroznou pustatinou, potrebujú pomoc a nevedia nič o nás. Pán Vern, nemôžete nám poradiť. Vy predsa viete, čo s nami bude i čo sa stane. Nie, nemôžem, Vasquez. Teraz ešte nemôžem. Vietor sa utíšil, len more sa ešte búri. A to som sám zvedavý, ako to dopadlo s tou kačičkou, Karkante. Santa Maria. Čo? Kongre! Pozri sa! Do čerta! Tomu hovorím šťastie! Hurá! Hurá! A to ste ju hlupáci chceli včera večer nalákať na skladisko. Už ale mohlo človeka niečo také napadnúť, veliteľ. 20 metrov piesočného pobrežia na 20 kilometroch skál. A ona si nám práve do toho piesku sadne. Kamaráti! Joj! Kamaráti! Čo je? Dal sa do žubov, pištole do rúk a ideme si po ní. A je, je. Čo? Stáť! Ani výstrel! A čo nevidíte ich záchranný čln hore dnom? Chceli sa zachrániť a išli všetci do čerta. A keby boli zostali na lodi, ani nohy by si neboli zamočili. Kongre, veliteľ, to šakanie sa oplatilo. Keršie! Kongre! Ako sa volá tá loď? Vieš to prečítať, Gargante? Mau le. Vargas, priprav si farby a štetec. Od dneška sa tá loď bude volať Karkante. Dobre. Hešie Karkante! Hešie Karkante! Hešie! Spodok lode je preliačený asi v dĺžke 2 metrov. Asi narazila na útes skôr, ako ju more posadilo na tú pieskovú lavicu. No a? Netečie do nej, ale nemôžeme sa s ňou takto vydať na dlhú plavbu. Prvá búrka by ju potopila. Herda by to všetko zala. Len kľud, Karkante. Vargas, bol si pred tým lodným tesárom. Povedz, dá sa opraviť? Ak povieš nie, rozrazím ti lepku. Karkante! No, Vargas. Už dá sa, veliteľ. Máme v jaskyni dosť dosah strosiek, dechtu i kúdel. Ale nebude sa to dať tu. Musíme ju dostať na breh. Budeš ju mať na brehu, Vargas. Dobre. Karkante,
prišiel čas sfúknuť sviecu, ktorú už nepotrebujeme. Zapadá. Mám dnes službu, zažnem svetla. Pekne sa vyčasilo po tej búrke. Už máme za sebou viac ako mesiac, Felipe. Ešte 50 dní a Santa Fe sa vynorí tam za mysom San Juan. Potom nás vystriedajú iní traja. Kapitán dá rozkaz vystreliť 3 delové salvy na pozdrav. Človeče, ty by si si tu nezvykol do smrti, čo? Nezvykol, Felipe. Kvôli Róze v Buenos Aires. Koľko lodí vlastne za tých 5 týždňov okolo preplávalo, Miguel? Cez deň jeden trojsťažen, ktorý sa s nami pozdravil, a dve menšie plachetnice. Ale nevieme, koľko lodí minulo náš maják v noci. Nezabudnite, že jeho svetlo je viditeľné na vzdialenosť 90 kilometrov. Počkajte, ako sa okolo nás bude more loďami len hemžiť, len čo sa ocitne maják na námorných mapách a dozvedia sa o ňom kapitáni. Bez majáka bol tento kút oceánu čertovsky nebezpečný. Aha, už nie je. Už nemáš strach z tej cudzej gulky v mŕtvej lave, Miguel? Strach? Strach to nie. Ale je mojou povinnosťou nezabudnúť na ňu. Za mysom San Juan sa vynorí Santa Fe. Loď. Loď! Loď, pozrite sa! Santa Fe! Zle je, Miguel, preskočilo mu. Vidí dobre. Vidí dobre, je to loď. Ale nie Santa Fe. Ten plachetnica, najviac tak 200 tón. Pláva do nášho zálivu. To je ohromné. Odpusť, Morris. Ale ako to, že sme ju nezbadali na šírom mori? Pláva z úžiny ohňovej zeme a tam nevidíme. Skaly mi sú San Juan nám v tom bráne. Veliteľ, to je nádherné. Možno sa zdrží pár dní. Miguel, nemohli by sme jej vyplávať oproti. Dokonca musíte. Ako náhle zakotví, má podľa predpisu ten zo strážcov majáku, ktorý nemá službu, vystúpiť na jej palubu a navštíviť kapitána. A pretože dnes má službu ty, pôjdeme my s Felipom. Hurá! A pozveme ich na maják. Kapitána a kormidelníka. Nech sa zasa raz vyspia na pevnej zemi a vypijú si s tromi stratencami na konci sveta pohári. To je ohromné. Od chvíle, čo Santa Fe zmizla za útesmi mysu San Juan, považoval som tie odporné skaliská za nešťastné. Ale dnes ich odprosujem. Miguel, aká je to loď? Pláva pod čilskou vlajkou a volá sa... No? Počkajte, zle vidím, začína sa stmievať. Je to Carcante. Felipe! Morris! Morris. Felipe. Bolo to hrozné, pane. Najťažšia skúška statočnosti ľudského srdca príde, keď človek zostane sám. Obidvaja zostali mŕtvi na palube tej prekliatej lode. Uch, pane, mal som ich oboch rád. To predsa viem, priateľ môj.
Bežal som ako šialený z veže majáka, aby som sa vrhol do mora, plával k tej prekliatej lodi a pomstil ich smrť. A zahynul tiež. A prečo si to neurobil, Vasquez? Prisahám, že to nebolo zo zbabelosti, pane. Spomenul som si na maják. Na smrteľnú úzkosť námorníkov hnaných do temnôt, v ktorých na útesoch sedí a s výchlicou zavíja smrť. Spomenul som si na ich hrozy a Juanity a Márie v Buenos Aires, Riu, Frisku a Liverpoole, ktoré sa nikdy nedočkajú, ak sa opäť nerozžiarí maják na konci sveta. Ak ste odo mňa čakali niečo iné, tak odpuste, pane, ale som len námorník. Pokračuj, Miguel. Nahádzal som rýchle do vaku trošku jedla a vybehol som do tmy. Počul som už, ako sa od ich lode odráža čln. Išiel som smerom k misu San Juan, aby som im ostal na blízku. Dorazil som tá až nad ránom, doráňaný na celom tele ostrými hranami skál. A tí lotri zhasli svetlá majáka štvrť hodiny potom, čo sa ho zmocnili. Vyhľadal som si úkryt, malú jaskyňu na odvrátenej strane misu. A potom som sa vyšplhal na hrebeň misu a do môjho srdca vstúpila nádej, pane. Pretože tá pirátska loď mala poriadnu trhlinu. Ležal som medzi skalami a nespustil som z nich oči. Využili príliv a vyvliekli loď na piesčinu pod majákom. Keď odtrhli medené obloženie lode, presvedčil som sa i na tú vzdialenosť, že sú zajacami ostrova ako ja. A to najmenej na 3 týždne. Pane, nemám inej túžby, ako rozsvietiť maják a pomstiť svojich druhov. Ak má človek najťažšiu úlohu svojho života pred sebou, tak môže mať len jedinú myšlienku v srdci. Odhodlanú, horúcu, spaľujúcu. Aby mal najväčšiu silu, Miguel. Až raz človek zdolá najvyšší vrch sveta, musí ju mať. Až raz človek poletí k mesiacu, musí ju mať jedinú myšlienku. Uskutočniť svoj cieľ. Ale mám jedla len na 2 dni, pane. Tento ostrov nikoho neuživí. A Santa Fe pripláva až za 7 týždňov. Ste predsa spravodlivý človek, pán Vern. Ja ešte nemôžem zomrieť. Teraz ešte nie. Aby to vzal, tak sa nadrieť s veslami od majáka až k misu. Naspäť si vesluj sám, Kongres. Nezlosti sa, Karkante. Sme na mieste. No, vchod do jaskyne ste dobre zakryli. Sám by som ho už nenašiel. Tam je asi 20 krokov od ohybu strany. Pri vchode sme navršili hromadu kamenia. Aj tak sme mali šťastie, že nás tu neobjavil niektorý z tých, čo stavali maják. Nemali čas túlať sa po pobreží. Karkante, hneď zajtra začneš člnom všetko cenejšie prevážať k majáku. Nech sa zbytočne nezdržiavame, keď Varga z loďou praví. Vieš, človek nikdy nevie. Čo si za tie chlapci do práce? To kamene neodhážte preč. Dnes vezmeme len to, čo potrebuje Vargas na opravu lode. Tak si myslím, Kongre, že by mohlo ešte niečo pribudnúť, čo povieš? A bola by to čertovská smola, keby si za celý mesiac ani jedna loď
nesadla na skaliska, aký sme fúkli tovarovne, svetielko. Vchod do jaskyne zakrývať už nemusíte, Karkante. Však nás nikto do zajtra nevykradne. Ako chceš, Kongre. Ale nezabúdaj, že jeden zo strážcov majáka nám unikol. To mi nerobí starosti. Za pár dní skape od hladu, ak mu nestačia na živobytie mušle a mach. Alebo prilezie kolenačky a potom si už s ním poradíš, nie? No, bozaj by nie, Kongre. Dali ste mi život, pane. Vzal som si z ich zásob toľko, koľko mi vystačí do príchodu Santa Fe. Ale prečo ma toľko skúšate? Aby sa ukázala tvoja sila, Miguel. Ale veža majáka už 40 dní trčí slepá do temnot. 6 týždňov sa každý deň šplhám na skaly misu San Juan, aby som videl, ako tí lotri pokročili v oprave svojej prekliatej lode. Už 40 dní zbieham zo skal k moru, chodím ako štvaný po brehu a napínam zrak. Keby sa tak objavila na obzore loď, že jej dám znamenie, alebo sa vrhnem do mora a doplávam k nej. Nie, aby som sa zachránil z tej príšernej samoty, ku ktorej ste ma odsúdili, pane, ale aby som prinútil kapitána lode obrátiť sa do zálivu majáka. Pre spravodlivosť, pre maják. Si statočný a pevný, ako veža majáka, priateľ môj. Vytrváš a zvíťazíš. Ja to predsa viem. Ale ich loď je už na kotvách. Vyplávajú len, čo sa more utíši. Keby aspoň nebolo včerajšieho večera. Prečo len nemohol svietiť maják? Tak ťa to trápi, Miguel. Myslel som, že mi pukne srdce, keď som v diaľke videl mihať sa raz zelené, raz červené svetlo. A pochopil som, že je to loď, ktorá bojuje o život. A nemá už veľa síl, pretože ju v more obracia zo strany na stranu. A na mňa padla taká úzkosť o život ľudí na jej palube, že som sa rozkričal na vietor a na more. A potom sa náhle vynorilo z temnot niečo veľké a vlny to hnali s závratnou rýchlosťou k brehu. Bola to tá nešťastná loď, pane. Narazila na skaly. Zaznel strašný treskot. A potom už bolo počuť len skučanie výchrice a burácanie mora. Pane Svita, ja musím byť na mieste nešťastia skôr ako piráti, ktorí prídu vykrádať trosky. Čo budeš ty hľadať na brehu mora, Miguel? Ľudský hlas, pane. Skutočný. Dobrý ľudský hlas. More už nedosiahne. Píď. Píď. Áno. Áno, tu. Píďte. Už
je vám lepšie? Kde som to? Kde? Na pevnej zemi, priateľu. Ale teraz musíme preč do skrýše. Môžu prísť každú chvíľu. Zatnite zuby. Naložím si vás na chrbát. Nie je to... Nie je to ďaleko. Vydržte. Ešte chvíľu. Ešte chvíľu a budeme... Budeme v bezpečí. Už len pár posledných krokov a zachránime si životy. Obidvaja. Mali sme šťastie, že sa starajú len o korisť. Pozor, bude to bolieť, položím vás na zem. Prvo ticho, ticho, priateľu, ticho. Lebo obidvaja prídeme o život. Nič. Nič. Napíte sa. Ešte. Ešte. Tak. A teraz sa pohodlne oprite. Ja. Ste v bezpečí. Len musíte byť ticho. Ste ranení? A nie. Myslím, že nie. Ale celé telo ma strašne bolí. To nič. To je len od únavy. Veď ste sa držali toho skaliska celú noc. Odpočiniete si a budete v poriadku. Ako sa voláte? Davis. John Davis. Ja som Miguel Vázquez. Miguel. John, vy ste kapitán tej nešťastnej lode? Nie. Prvý dôstojník. Mňa ste zachránili, ale čo je s ostatnými? Prehľadal som celé pobrežie. Vy jediní ste prežili stroskotanie. Všetci zahynuli. To nie je možné. To nie je možné. Ukľudnite sa, John. Ukľudnite sa. Aj ja viem, čo je to stratiť priateľov. Ste hladní? Môžete jesť? Mám ešte trochu suchárov a konzervované meso. Nie, nie, Miguel, len piť mi ešte dajte. Ďakujem. To máte. Ďakujem. A kde sme to stroskotali? Na najjužnejšom cípe Ameriky, v blízkosti Nového Majáka. V blízkosti Majáka? Veď som nevidel žiadne svetlo. Maják nesvietil. Nesvietil? A prečo? Mohli sme sa zachrániť všetci. Nesvietil. Pretože z troch strážcov majáka dvaja sú mŕtvi a tretí som ja sám. Rozpoviem vám všetko. Ale teraz sme na mori. A Carcante stojí pri kormidle. Zajtra ráno budeme mať 100 mil za sebou. A nech si nás potom chytajú. Počúvaj, konkrétne. Ale čo keby nás nejaká loď zastavila?
Čo ľudné papiere? Blázon. Sú v takom poriadku, že by nám len zasalutovali. Pozor na čeleň! Čo je do čerta? Uhnúť vľavo k Pobrežiu! Vpredu trosky, trojskaždík! Dobre, otočím kormidlom. Čo je to? Stríľa na nás delo! Zmysl San Juan! Zastav pravom boku, veriteľ! Vojaci! Ticho! Ticho! Ticho, vy zbabelí psi, lebo... Karkante, rýchlo prež od brehu obrať do čerta, čo si zdrevenil! Zabijem! Zabijem! Ľudí zásah v boku, veriteľ! Rýchlo preč od tohto prekriatého brehu! Rýchlo, lebo nás pošľú na dno, Karkante! Ticho! Ticho, hlupáci! Čo si myslíte, že by nás vojaci nechali vyplávať zo zátoky? Ako by sa dostali na San Juan, ha? Vargas! Vargas! Ako to vyzerá? Nie je to také zlé, veliteľ. Obidva zásahy sú na čiarou ponožu a hladké ako vyrezané pílou. Diery od gul zapchám a bude všetko v poriadku. No ale musíme sa vrátiť k majáku. Karkante! Karkante, obráť loď! Vargas! Ako dlho bude trvať oprava? No tak 24 hodín, ak dostanem 10 chlapov na pomoc. Musíme preložiť celý náklad na druhú stranu. Dostaneš ich, ale zapíš si za uši. Beda ti, ak nebudeš hotový za 24 hodín. To môže byť ten pes, čo nás takto doriadil. Dostať ho tak do rúk. Ten tretí z majáka, čo nám utiekol. A ja som ťa pred ním varval, kongres. Čo kričíš, hlupák? Možno, že sa zachránil ešte niekto z trojstažníka a pomáha mu. Ale kde vzali dielo? No spadlo z neba, čo? Je určite z tej lode štvorlibrová hračka. Ale my sa kvôli tej hračke musíme vracať na ten špinavý ostrov. Ja tým psom ukážem. Pustím sa za nimi a nájdem ich, aj keby sa do zeme zahrabali. A potom im ani diabol nepomôže. Ani na krok sa nehneš od majáka Karkante, to ti hovorím. Čo by si robil ty, keby si vystrelil z misu San Juan a potom by si videl, že sa loď vracia, ha? Ušiel a poriadne rýchlo a poriadne ďaleko, nie? A myslíš si, že oni sú menší hlupáci? A hľadať dvoch alebo troch chlapov na tomto ostrove je ako hľadať otrhnutú kotvu na dne mora. Na Karkanta ešte nikdy nikto nevystrelil bez trestu. Blázon, na čo čas? Teba to tu nepáli? Ty necítiš šibenicu nad hlavou? Keď budeš naháňať s 10 mužmi tamtých na ostrove, kto bude s Vargasom opravovať loď? Há, nech ich vezme čert, aj keby som ich najradšej vlastnými rukami. Miguel, nesnesiem už túto neistotu. Ako ďaleko je odtiaľto maják? 3 mile skal, John. Idem tá. Pozrieť sa, čo za dnešok urobili. Ako ďaleko sú zopravou v lode. Niekde sa už skovám, aby ma nevideli. A do rána sa vrátime. Idem s tebou, John. Tiež sa rád pozriem na maják. Miguel... Nesmú uniknúť, John. Nesmú. Vyrazíme len, čo sa trocha zotmie. Súhlasím. Musím dovtedy ešte niečo pripraviť. A musíš na to trhať svoju jedinú košelu. Hodí sa na to najlepšie. Zopravu. A vyplávajú možno ešte teraz. Nie, nie, Miguel. Pozri sa. Sú ešte na voľnej kotve. Určite vyplávajú až ráno. Ani v noci, ani ráno. Už nikdy. Počúvaj, John.
Keď som bol na majáku, objavil som pod kameňom na planine pri veži jaskyňu. Vlastne len dutinu, do ktorej sa my dvaja horko ťažko vmestíme, ale tisíc ľudí môže prejsť okolo a nikoho ani vo sne nenapadne, že je tam skríž. Doplazíme sa tam a ty na mňa v tej skríži počkáš. Čo chceš robiť, Miguel? Pozriem sa k tej ich plachetnici. Je najviac 100 siah od brehu. Zbláznil si sa, Miguel. Na ľudí určite stráž. Tí darebáci nesmú vyplávať a nevyplávajú. Pre túto chvíľu som prežil všetky útrapy, John. Pozri sa, čo som urobil zo svojej košele a strelného prachu z tvojej lode. Bombu. A zo zvyškou zápalnú šnúru. Uviažem si obidvoje na hlavu. Doplávam v plachetnici. Vyšplhám sa po kormidle. Nožom vydlabem dieru. Ložím bombu. Zapálim šnúru. A vrátim sa k tebe do skríše. Je to celkom jednoduché. Idem s tebou. Nie, bolo by to zbytočné. Stačím na to sám. Konečne, Miguel. Už som si myslel, že je s tebou koniec. Tak čo, podarilo sa? Dúfam. Hľadajú ťa. Idem živého. Spadolárom tomu, kto ho dolapí. Musí byť tesne pred nami. Videl som, ako vidí vás, Karkante. Bol sám. Za ním. Za ním. Nesmí nám uniknúť. Keby mala loď takú dieru, že by museli zostať v zálive aspoň týždeň. Do týždňa by sme zahynuli aj my, Miguel, hladom. Pretože z tohto dúpeťa nie je dúniku. Ale Felipe, Morris, tvoji priatelia, John, všetci by boli pomstení. Ticho, vracajú sa. Ten pes. A to keby sa do zemi prepadol. Už to vyzerá tak, že nám zdrhol. Noč! Vargas, ako to vyzerá s hodou? Nepodarilo sa mu to Lumpovi. Chcel vyrodiť do vstupu kormidlo, ale výbuch šiel bokom, urobil len neveľkú dieru v zadnej časti lode a otrhol jedno kovanie. Je to maličko, Skarkante. Cez deň to opravím a večer pri odlive môžeme zbihnúť kotvy. Nie je to tak? Nech ho vezme čert. Vrátime sa na loď a hneď sa dáš do práce, Vargas. Tak je. Poďme, pane. John. John, to je... To je strašné. John. Nič si z toho nerob, Miguel. 12 hodín zdržania. Viac som nedosiahol. To je koniec. Felipe. Morris. Odpuste. Miguel, zobuď sa. Ach, John, nechaj ma. Teraz už na ničom nezáleží. Spamätaj sa. Nepočuješ? Vyťahujú kotvu. Idú vyplávať. Vyplávať. Už nie je v ľudských silách, John, dosiahnem spravodlivosť. Vylezieme von. Zdvihni kameň. Chceš im zamávať, John? Mal si pravdu. Chystajú sa vyplávať. A slnko zapadá, ako vtedy, keď sa vynorili za skalami misu San Juan, aby zabili Felipa a Morisa. Miguel, pozri sa. Pozri sa k misu. Dým. Dým! Parník! Santa Fe!
Vďaka vám, kapitán Lafayette, vďaka! Len sa pozri na plachetnicu, ako má naraz naponáhlo. To čerta, John. Ja ti poviem, prečo sa ponáhľa. O pol hodiny je tma a Carcante unikne Santa Fe v tme na širom mori. Pretože Santa Fe sa neodváži do zálivu, keď nesvieti maják. Nesvieti, ale možno, možno, že by mohol. Mohol, John. Mohol. Rýchle na väžu. Zasa svieti. Maják na konci sveta. Miguel, utekám dolu zamknúť vežové dvere. Spustili čo, najdu nás zabiť. Morris, Felipe, priatelia, náš maják opäť svieti. Miguel, už sa sem dobíjajú. Márne sa namáhajú, tadiaľ to sa sem nikdy nedostanú. A inak adiaľ? Len keby vedeli lietať ako vtáci. Alebo... alebo... polanie hromozvodu. Pripravme si pištole. Chcú nás oklamať údermi na dvere. Ľahnime si na zem, John. Pozrieme sa dole. Vidíš? Vidíš, idú k nám po hromozvode. Sám Carcante. Vrah Felipov a Morrisov. Strele. Platil som ti svoj dlh, diabol. Santa Fe práve pláva do zálivu, Miguel. Spravodlivosť. Spravodlivosť. Maják a spravodlivosť, Miguel. Si spokojný? Ťažko ste ma skúšali, pane. Maják svieti. Ďakujem vám za to. A spravodlivosť? Vrah Carcante zahynul mojou rukou. Ostatní ušli dovnútra ostrova a kapitán Lafayette rozhodol, že zakúsia osud, ktorý kedysi prisúdili mne. Že musia zomrieť hladom, alebo sa vydať na milosť a nemilosť. 8. dňa po príchode Santa Fe privlieklo sa 9 mužov vyčerpaných hladom k majáku. A čo ostatní? 4 našli na mise San Juan. Okolo nich boli zbytky škeblí a korienkov, ktorými sa pokúšali živiť. A Congré, Miguel? Po 14 dňoch pri západe slnka objavil sa na skale nad zálivom muž. Rozbehli sme sa k nemu. Stál chvíľu bez pohnutia, potom pomaly zdvihol ruku. Tresol výstrel a muž sa zrútil do hučiaceho príboja. Bol to Congré. Aby svietili majáky, aby nehynuli nevinní, aby sa naplnil náš príbeh, Miguel Vázquez. Ťažko ste ma skúšali, pane. Aby sa o teba chveli srdcia, aby tvoje odhodlanie bolo príkladom, tvoja vytrvalosť vzorom. A teraz sa musíme rozlúčiť. Náš príbeh sa skončil. Počkajte, pane. Ešte
posledné želanie strážcu majáka. Moji priatelia sú mŕtvi a ja nemám nikoho, kto by za mnou smútil. Nemyslíte, že som pravý muž na trvalú službu na konci sveta? Ako si želáš, Miguel. Ďakujem. Ďakujem vám. Ďakujem, pane. Vďaka aj tebe, priateľ. Som starý človek, mladý priatelia. Ale pred vami leží život. Na vás ešte len čakajú vaše vlastné príbehy. Prežite ich statočne, aj keď to nebudú boje s pirátmi. Bojujte celým srdcom za spravodlivosť a svetlá majákov. A myslite pritom na všetkých dobrých ľudí, na všetkých palubách zeme.